Janísek! Kováčik, ale naozaj kvalitný. Vezmeme Zdenko Rybár. Dámy a páni, toto je špička Slovenska v standridingu. Jednoznačne prvé 3 miesta. Takže vás naozaj poprosím, tí chalani vás nepočujú. Oni vás iba výhra vnímajú. Skúste ukázať, že tlieskate a verte mi, že vám to vrátia späť. To sú exhibicionisti, oni to robia naozaj kvôli potlesku, kvôli vám. Janísek! Ale Honzak! Prvý, ktorý ide ku mne, je Zdenko Rybár! Ja vám naozaj, možno si myslíte, že ja vám rozprávam hlúposti, ale čím viac ich budete povzbudzovať, tým viac ich to vyjecuje, hej, a budú dávať o to lepšie triky. Oni vás vidia, oni vás nepočujú, hej. Zaklepí štít, nevníma, iba vidí. To až to, dámy a páni, aktuálny majster Slovenska. Zdenko Rybár, jednoznačne špička na Slovensku. A Janíšek, ktorého sme práve vytiahli z domu, doslova do písmena, nikto ho nepoznal, je tu a jazdí jak pán. Takže ja dám chalanom, nech sa rozblázia, dámy a páni, ja si myslím, že ja to ani nemusím už byť. Zdenko Rybár! Janíšek! Daj tomu kanátu a tomu! Tak toto má prísada, tam toto je show! Presne takto to má voňať a vyzerať u nás, našej. Toto je špička Slovenskej republiky v kaskaderskom jazde na motorke, takzvanom standridingu. Toto je neskutočné, toto je... OK, ja dostaň. Tomáš, poď sem. Hej, my sa rozumieme takto. A ešte počkáme Zdenka Rybára. Dámy a páni, jednoznačne špička Slovenskej republiky v standridingu v kaskaderskom jazde na motorke. Aktuálny majster Slovenska Tomáš Tóth! Druhé roky ignorovaný, no mototéme presadený Zdenko Rybár! Nech sa páči! A novo, nazve to takto, novo objavený Janíšek! Neskutočná kvalita, dámy a páni, traja najlepší standridery Slovenska v mototéme show. Chalani, je to naše! Jasne, Tomáš hecuje všetko. Jani má špezetku, nemôže ísť aj domov stať, je to? Ja nemôže ísť domov, má špezetku, normálne, že LZ idem domov. Dámy a páni, toto je naozaj špička Slovenskej republiky v standridingu, lomeno v kaskaderskom jazde na motorke. Mototéme show Tomáš Tóth! Krásne to nás s jednou, neskutočná kvalita.
sú naozaj centimetre od tých zábran. Stekery bar! Jednoznačne dvojka na slovenskom trhu, je po Tomášovi. Neskutočné veci. Veľký aplaus pre Stekery bar! No, head wheelie. Krása, milimetre a chodia od tých zábran. Jasné, vychutnaj si, má zašívanú hlavu pod stenkou, dá si druhú stranu. Pohoda. Jasné, môj. A ešte mi daj zabrať. No, ok, je to tam. Stekery bar! A predstavujem vám nováčika našej partii. Jan Jiržek! Jezdí rok, je to neuveriteľné, ale to, čo dokáže Jany, je neskutočné za to, že jednu sezónu to robí. To je neskutočné, naozaj. Zaslúži to obrovský potles pre týchto všetkých trubázov. Toto je multitv show. Stenko Rebar! Tomáš Todt! A Jan Ižak More. Jasné, špička slovenského standardingu na jednom placi a spolu to neuvidíte nikde inde, iba na MotoTV show. Oni sú si totižto konkurencia navzájom, hej? My jediným dávame takto dokopy, zajazdíte si, vybláznite sa, je to vaše. Takže tu máte naozaj top 3 jazdcov Slovenskej republiky, čo sa týka standardingu. Tomáš Todt, Stekery bar a Jan Ižak. Naozaj, keď toto dokážeš, netleskaj. Ale kde? A Tomáš, nešte už brody. Kvalitné brody, fast. Dámy a páni, ja poprosím standriderov trošku utlmiť. Ešte trošku vás poprosím potleskať. Toto vám garantujem, že toto je kvalita. Toto je neskutočný psychopat na štvorkolke. Že mu vôbec dali vodiča. Hlavnom kolesi. Richard dochádza šiech. Teším zase strašne. A to, čo robí na svojej štvorkolke, je konkrétne one wheelie, to znamená na jednom kolese, že ide na celé štvorkolka máme. Nech sa páči, to je skutočné. Ja vás poprosím naozaj, keď bude prechádzať okolo vás, zatlieskajte, nech to vidí, lebo on vás nepočuje, on vás iba vidí. Keď ide okolo vás, zatlieskajte, vyhecujete ho. To vám garantuje, že ho vyhecujete ešte viacej. Kvalitka, podporuje nás všem. Ja tu budem stranu zvednali. Richard Mossy! Ríško prišiel šiek len kvôli vám, takže ľudia, podporte ho, naozaj tu len kvôli vám. Nech sa páči! Neskutočná kvalita naozaj v Ríšovom podaní. Obrovský aplauz pre Richarda Mossy! Blázen. OK, dá si stojačíka, je jasné, pohoda čes. Ale to, čo dokáže Ríšo, nedokáže naozaj bázdo. Nech sa páči, si chcel vidieť. Chcel vás vidieť, zvete na vás. Chcete
chvíli. Paradička, neskutočná. Fakt Ríšo na svoj vek a na to, koľko jazdí, je neskutočne kvalitný, neskutočne. Preto sme si ho pozvali, pozrite, čo tam stvára. Čo to je nonsens, hej? Na dvoch kolesách, backside. Taký mladý chánek, Ríšo je neskutočne. Kvalitný jazdec, na to, koľko má rokov, je strašne kvalitný. Je súčasťou na to kolesce. Okay. Obrovský aplauz pre Richarda Mošnu! Nech sa páči. Je to naozaj pán s veľkým T. OK. Ja ho ešte nechám trošku sa vyblázniť, ale naozaj len trošku. Obrovský aplauz! Toto je skutočné. Kvalitka, naozaj kvalitka. Ono sa tomu hovorí, že za tie peniaze to stojí. Paradička, Ríšo, paradička, super. Ale ja som ešte stále nevidel jednu vec. Myslíš to isté, čo ja? OK. Ľudia, Richard Mošna! Trošku máme tvár z hlave, že Ríšo je zvyknutý, ale keď to dá takto napriamo, tak si myslím, že by to mohlo dať krásne. Ale to je to človeka. Richard Mošna! A teraz vás páni, Strikery Bar, Tomáš Tóth, Jan Lížak, Richard Mošna a samozrejme našich supermodákov poprosím, poďte to tu rozbiť, ukážte ľuďom, čo je stav. To je show. To je blázne. Ľudia, aplauz, pozbudite ich. Čím viac budete tlieskať, tým viac budú ukazovať. To vám garantujem. Možno sa vám to páči. Jak sa povie po slovensky krásne. Dámy a páni, aktuálny majster Slovenska, Tomáš Tóth! Teraz je to na tebe, Mišo. Pozbuďte ich svojim podľadskom, o to väčší šialenci sa vždy stávajú. Čím viac vidíte, tlieskate, tým viac im to prepína v tej hlave. Naozaj, to sú proste jazdci z jel. Tomáš, to je vydržal ako prvý a odpálil to celé. Nech sa páči, toto bol krásny super. Nádherný super stopy v podaní a krásne stopy v Jane v podaní.
konkurencie. Tak si pripadám. Ríšo už má pauzu, poďme si to užívať celé. A nech sa páči, Zdenko Rybar! A ideme na to! Ľudia, obrovský potlesk na zabičku! Zdenko, dáš to ešte raz ku mne? OK, aby to videla aj táto strana, ako zakončíš. Ja pani, teraz vás Zdenko ukážem, kde mi na motorku držím v garáži. Vždy, keď dojazdí, príde do garáži. A tak to zakončí pre svoju mamu, sestru, vieš ako? Aby všetci vedeli, že už stále radí. OK. Dámy a páni, Zdenko Rybar! Nech sa páči! Lopra je to tam! Presne takto to parkuje doma v garáži. Zdenko Rybar! Náš nováčik v hre. Janížak, neskutočné, neskutočné. Chalani jazdí rok. Kto to tam netlieskajte, ale kto nie, vás poprosím podporiť ho. Nech sa páči. Neskutočné triky, neskutočné level. On to Zdenko predvádza. Krásne na nádrž naspäť. OK, no, handwheely. Neskutočná kvalita naozaj. Zdenko, obrovský atlet. Ríšo, chceme čo povedať? Ty si iba blázen proste. Richard Mošna! OK. Ríšo nechcel zaostať a dal si aj zo štvorkovky flipa. Počka. Dámy a páni, Richard Mošna! A samozrejme Zdenko Rybar, ktorý mal svoje saltičko aj na druhú stranu, aby nebol nikto zanedbaný. Ľudia, toto bola posledná exhibičná show Moto TV dneska. Ja vám človeka, ktorý má dneska srpanu. Ríšo, ja mám ešte jednu otázku, takú mimo celého. Ja mám jednu otázku na teba konkrétne. Ty zoberieš mi ešte jedného človeka, keď vyťahneme na chvíľu, hore, dole, odmeníme ako niečo. Si hviezda, ja ťa chcem aj tak predať. Môže? OK, ľudia, ideme na to. Ja chcem jedného. Počkaj, Alan, pusti kameru, ale potom to znovu zatvorte, lebo ešte dáme jednu exhibíciu, ktorú sme neplánovali. Ríšu, ako naša hlavná hviezda, nám totiž to zoberie niekoho, povozí a bude odmenený. Takže, kto sa nebojí adrenalínu, hlavne Ríša, ruky hore.
Ešte chceš babu alebo chalana? Babu, nie je to jasné, som si myslel. Dobre, a čo máš ma? Nie, že by som sa nechcel pomôcť, ale dneska som už padol do záhlavu. Ideš si vybrať. Vyber si sám, prejdi to takto, okolo celého a vyber si jednu babu teda. Nie, ja chcem na teba, aby to bolo, nie, ja potom za všetci budú vybrať, on vybral hentu, víš. Ty si vyber. Babu, vás ste sa, Ríšo vyberá. Čo si vybral? To si aký frišky? Dobre. OK, ja ťa poprosím ešte tvoje meno. Meno? Karina. Ríšo, bude light, hej? Žiadne extrémnosti. Drž sa hlavne, Ríša. Hej? Kde to už nechám na tebe? Ríško, pomôžu trošku. Ja vás poprosím obrovský aplauz pre malú z publika, ktorá je jedna z vás. Ríško, to trošku pomôže, my ho odmeníme. Ale pozor, ja už som bol dneska dvakrát na chirurgii. Ľudia, ja vás poprosím naozaj obrovský aplauz. Hlavná hviezda nášho dňa, Richard Mošna a jeden z vás, pána z publika, jak sa páči? Obrovský potlesk. Ďakujeme ti, budeš odmenená. Vám ďakujem takisto, poprosím vás jeden veľký aplauz pre všetkých jazdcov na toto show. Konkrétne Richard Mošna. Ja to neviem ukončiť, oni chcú furt jazdiť. Zdenko, ja som chorý človek, mám vôbec ja. Čo si vyblázol? Dobre! Takže ide ešte Zdenko ukázať tandemovú jazdu, hej? Chce si tiež vybrať? Aha, on si už vybral. Čierny print typujem. Takže Zdenko vám ukáže ešte takú trošku menšiu ukážku tandemovej jazdy na standardovej motorke. Vy mu samozrejme začapkáte, zrušíme show, chalani vám budú bez problémov s radosťou dávať podpisy. Tam môžete kúpiť ešte nejaké vecičky od nás, ako od motopeja a od jazdcov. Je to na vás, ľudia, ja vám ďakujem. Dneska to je posledná show a posledná ukážka dnešnej show. Konkrétne jazdec Zdenko Rybár, naozaj špička Slovenskej republiky. Dámy a páni, Zdenko Rybár! Naozaj obrovský aplauz. Toto vôbec nebolo v pláne, Zdenko to robí kvôli vám, kvôli exhibícii a kvôli mne, že už keď ma dofáčovali, tak nech to aj vyzerá. Ja vám poviem možno maličkosti o Zdenkovi. Zdenko je asi 3. rok. Naozaj je to neuveriteľné, ale ten pokrok, ktorý robí, je neskutočný. Proste on je jeden naozaj z najlepších standardov Slovenska. Ja vás poprosím obrovský aplauz pre Kiku, ktorá sa ochotne sama takto podujala na to, že vám ukážu v tandeme nejaké triky. Bolo to ich vlastné rozhodnutie. Takže obrovský aplauz pre Zdenka Rybára a Kiku. Ukážu vám, čo sa také krásne dá robiť na tejto mašine spolu v tandeme. Ja vás poprosím, podporte ich, je to jedna z posledných našich show. A Zdenko s Kikou sa to rozhodli robiť naozaj len kvôli vám. Ja už som to chcel ukončiť, oni ešte chceli jazdiť. Ľudia, podporte ich, tak to bude aj vypadať. Ako som spomínal, keď Zdenko s Kikou dojazdia, zábrany sa otvoria v našich stánkoch, budete mať si zakúpiť podpísané plagáty, rôzne veci od MotoTV a chalanov. Takže, táto boli víly Zdenko a Kika. Nech sa páči, toto je naozaj vysoký level prevedenia, pretože dvoch ľudí, rešpekt. Paradička.
aplauz pre Stenka Rybára. Samozrejme Kiku. Rozhodli sa vám ukázať, čo sa dá robiť spolu. Stenka Rybára, Kika, Mototv Show. Ja sa s vami učím, ďakujem veľmi pekne. Zajtra sme tu zase od rána, všetci možní súťažiaci, účinkujúci. Takže, Mototv Show zítra. Alebo učí sa s vami skôr.